Lebo tu potrebuješ pristúpať priamo k procesoru. Ináč toto, čo poslali, ja som skúšala Rastio, vieš ten grafický, čo oni tam dávajú priamo kroky. To dokáže tiež krásne vygenerovať kód. Hej, ale tam dávam. Matúš? Niekedy to správa čudne. Dobre, to ty a ja to skúsim zrýchliť. A čo s tým mám? Ne? Len drž. To už točíš? Aj. Vieš ešte rýchlejšie? Hej. Paráda. Keby boli pri sebe blízko, ne? Prosím, keď sa dá odfotiť ten kód, alebo Kód odfotiť? ešte upraviť, alebo pošli ho, keď môžeš poslať ako... Kam ho mám poslať? Mne ho pošli na net. Respektíve, vy ho už potom budete môcť aj nahrať sami. Ja, toto je pekné, Matúš. No, super. Tuto je k boku. A ešte by ste boli úplne šrekoví, keby ste tam dali jeden digitálny predpis.